Ročný obrad na európskom trhu v oblasti starostlivosti o pleť predstavuje viac ako 100 miliárd eur. Je to preto, že ženy aj muži chcú získať mladý, upravený vzhľad, kompetenciu a dynamickosť, osobný a profesionálny úspech. Firma Wellstar International zavedením prístroja Bionic Lifter a trojfázového systému BIES predstavuje celkom novú revolučnú koncepciu, ktorá sa snaží dobiť trh v oblasti starostlivosti o pleť. Vítam vás, som Zita Debreceni. Vďaka mojej práci som navštívila veľa zaujímavých miest, precestovala som takmer celý svet. Objavila som tajomstvo krásy celebrít a hviezd, ktoré je odteraz k dispozícii aj pre vás vďaka firme Wellstar International. Vďaka dokonalej súhre prístroja Bionic Lifter a trojfázového mechanizmu BIES budete naozaj schopní zastaviť plynutie času už po niekoľkých týždňoch a budete vyzerať o niekoľko rokov mladšie než v skutočnosti. Bionic Lifter je vyvinutý firmou Wellstar. Prístroj podporuje prienik účinných látok špeciálnych výrobkov BIES do hĺbších vrstiev kože, kde sa tradičné kozmetické výrobky nedostanú. Pokožka sa očistí a detoxikuje, naplní sa nízkomolekulárnou kyselinou hyalurónovou, ktorá podporuje vstrebávanie vlhkosti a zvyšuje flexibilitu. Výsledok hovorí sám za seba už po niekoľkých týždňoch. Svieža a žiarivá pleť. Partneri Wellstar budú vyškolení v rámci kompletného a profesionálneho tréningu odborníka v oblasti krásy a starostlivosti o pleť a môžu získať až 2000 eur mesačne s 2-3 zákazníkmi za týždeň, alebo aj 8000 eur so skupinou so 7 aktívnymi partnermi. Predávajte inovatívny systém starostlivosti o pleť BIES a podieľajte sa na obrate 100 miliárd eur na trhu. Začnite hneď. Objav svoje nové ja z Wellstar a BIES.